sme na Morave, kúsok od Vysočiny. Táto tvoja chalupa má talianske korene. Ja som o tej chalupie neviedela, jakoby jej príbeh. Tá chalupa byla postavená pro italské uprchlíky v první světové válce. Pořád som toužila mít toho svojho koně. Se mne zdalo, jak v garáži, miesto auta, máme toho koně. Dnes to bude na sladko. Ten slivkový lekvár s perníkovým cestom je naozaj kamarát. Na chalupe. V nedeľu o 16:45 na Jojke.